Čiže čaute ľudia, vítam vás tu prvého partu z hry Teky. Dneska som tu není sám, je tu so mnou Samo. Čus! No a čo bude náplňou dnešného dielu? Mining! Jo, ideme na to. Som z prvého pôdu. Môžeme ísť na to. Samo, kde vykopeme ten mine? Neviem. Je tu. Sorry, som tu. Poď kopať. No. Ty máš lepší krompáč. Kamenný. No. No to ďalej chceme nájsť ten redstone. No, chceme nájsť redstone, aby sme si mohli urobiť macerátor. A potom generátor a potom bedbox. si vyrobíme generátor A bedbox. a bedbox. No, dneska by mala výsť ešte informačka, kde budú vychádzať videa, z čoho. Na popisku samého kanála bude v popisku. Či link samého kanála bude v popisku. Jop. A druhý Sa diel bude môžete u na mňa. neho pozrieť, dať mu odber a lajkovať jeho videa. Jau, čo je? Nič. Jo. Preč? Nie to tam. Nie, nie. Aj kupr som našiel. Čo? Ty si koko. Zomrel si v tej lave? Nie. Som sa portol. Za portol domov? No, Ty si kcipovo tom. nie, stihol som sa portnúť. Bol menší fail do začiatku, bol menší fail na začiatok. Ale aspoň vieme, odkiaľ môžeme pumpovať lávu. Čiže sa mu nezalievali. Okej. Jo, našiel som asi vchod, no vchod nie. Videa budú, Kde sa dá som vydržať. videa budú dlhé tak cca 15 minút. Ako sa vydarí. A ako budem mať čas. Cez víkend budú vychádzať videa pravidelne. Budem mať samo čas tiež. Jo. A videa by som mal točiť so Samom. A ešte s ďalšími kamarátmi. Až sa im bude chcieť. A videa budú hlavne vychádzať z Minecraftu, teda z Tekitu. A me to spadlo, čiže strich. Ale tu nič není. No a som tu. Aspoň sa za strich, spadol mi internet. A tu je A tým. nič není poriadne. Je tam žiadna chodba ďalšia. A nevadí, ale môžeme odtiaľ čerpať lávu. Počkaj ma. Ok, ja to otorčkujem aspoň. No videa by som chcel točiť tak z Counter Strike, Global Offensive. Alebo 1.6 a aj z Tekitu, aj z klasickej vanily. A nejaké tie návody. Jop. Ale hlavne by mali byť to samo. Jau. Kurva. Samo nenadávam. Sorry. Ešte sme dosť vysoko ako. Na to 7. No. Ja sa niekde mrknem. No to je naša chodba, ja viem kde. Teraz... Počkaj, idem skús niečo nájsť. No na jednej mape tam je vidieť aj bane. A jo, mám rubiny. Safíry. Ok. Aj tým. Teraz v začiatku by sa hodilo viac tých surovín.
Našiel som nejaký kupr zasa. Kým si nevyrobíme niečo na prevádzanie vecí. Veci sa dajú prevádzať iba tie, ktoré majú EMC. Napríklad Safír, Gravel, Cobblestone, to má jedno Gold by EMC. som našiel. Najviac EMC má Red Matter. Red Matter. To je už niečo je. A Claim Star. Ja som to videl. Tento. Omega. Má 25 miliónov EUčiek. Ten si vyrobíme v nejakom 30. parte. Keby niečo pod našim barakom bol nejaký epický mining. Našiel som jaskyňu. OK, idem za tebou. To by som vybral a potom by som pokračoval ďalej v kopaniu. Keď to netorčkuje, že nič neuvidia. Ja to skúsim ešte na YouTube meditácie osvetliť. Mne došla aj lopata. Tam máš nejaké drevo pri sebe? Nemám. Au. Ja tu mám nejakú chodník. Počkaj, nemusíš. No dobré. A zoberiem toto uhlie. Vždy sa Ale hodí. sme na úrovni diamantov, že by tu mohlo 13. Naťažíme si to tu. Našiel som redstone. Ok. Hodí sa. Ešte tie diamantiky, aby sme si mohli vyrobiť kvôry. A Mám aj Nikolík, ten nám bude k prdu. lapis lazuli. Ne, Aj to ten je sa hodí. lapis. Urobíme si potom z toho landmarky. Hore je Redstone železo. a Aj emerald. urán je hore. Emerald a redstone som našiel. Zober ten urán, čo je hore. Emerald, počkaj, ja to Urán dokážem. potom, s uránom potom môžeme naplniť. Aj uránium som nejaké našiel. Mám safíry. Macha creeper ide za tebou. Ne. Nemám, naťažím. Biele. Tu. Sorry. S takou budeme potrebovať. Neviem. No. Samo? Som stále tu. Počkaj, ja tu jeden tým Potom si vyťažím. môžeme v neskôrších partoch, až budeme mať trošku zo pár diamantov. No a môžeme... Tak si môžeme vyrobiť kvantum brnko. A nano. Ak táto séria bude trochu... Až táto séria bude úspešnejšia. No, a fanúšici budú si zahrať sama. Áno, tak si môžu aj fanúšici. Zobrať nejakých dielov, špeciálov. Áno. A ešte tutoriál, jak si toto stiahnuť má na môj channel. Áno, Samo bol taký láskavý a urobil vám tutoriál, ako stiahnuť Kit Launcher. Ja som ešte ďalšie safíry. Nikolium. Na čo nám bude Nikolium? Nikolit. Nikolium. Nikolit. Z toho sa robia baterky. Jo. Potom voltmeter. A ešte sa mi zdá, že niečo sa z toho dá robiť. Iba ten voltmeter a baterky. A potom sa z toho dá robiť Blue Doppler Wafer. Ja to zoberiem. A Blue Alloy Ingot. A ten Blue Alloy Ingot sa dá využiť aj ako káble, ja si musím ísť doma pre točky. Jo. Ale ten kábel sa musí izolovať. Lebo on vybuchuje. A to nie je jo. To teda nie. Ale ten tým sa hodí. Ja si urobím rubinový a safírový aj emeraldový pickaxe. Torčky.
Práca. Chlapi, vás hodíš ku mne. Haló? Ja som tu. Ja som Dobre, ticho. si tu. Tak neviem, či si tu bol. Sústredite sa na kraftenie. Jaj. Tu ten ty necháš, ty veľko. Ja som nemal torčky. To som sa ísť vyrobiť. Ja mám 16 torčiek poslaných. To je veľa. Sa pozriem, koľko natáčame. Dobre, to je. Ešte nejakých 5 minútiek a ukončíme to. Som šiel hore, dal by si taký. Videa budú nejakých 15 minút. My sme šli ešte potom hore, ak by sme našli. No, Máme potom to strihnem, pôjdeme hore a tam sa rozlučíme. Nie, tam ešte vyrobíme ten napríklad, čo tam vyrobíme. Ten macerátor. No, tam vyrobíme ešte ten macerátor A ukončíme to. a ukončíme to. Prečo nebereš ten tým? Lebo potom keď budeme mať... Spawner som našiel. Dobre, tak motorčka bude mať IQ farmu. Neviem na čo, ale budeme mať. Na skeletonov. Už to motorčku dal. Ale... Idem ti hapnúť. Samo, nelez tam. Počkaj, ja ich zabíjam. No točku. Koľko beans? Lebík. No parto ty, ty natáčaš. Kokobín. To všetko, čo tam bolo. A vezmeme aj tento, oný, shooter. No aby som sa nebral. Na čo to ide? No, Mosikovo má 145 EMC, tento to môžeme využiť. Ja by som si potom urobil transportačný tablet a kanisko. Máš na toto? Máš nejaký redstone? A na to budem... Redstone mám. Máš? Pozrieme sa ešte, koľko môžeme natáčať. Poviem, že áno. Ešte 3 minútky, ja to zatiaľ strihnem. Čiže strih, uvidíme sa až hore, a keď budeme mať vykraftený ten crafting, či macerátor, či je za... No a sme naspäť, máme nejak... Počkaj. Kde si? Tu si. No, sme naspäť, máme nejakých pár minútiek na to, aby sme to stihli vykraftiť, čiže dáme sa do kraftenia. Tu sú elektronik obvody, ktoré na to budeme potrebovať. Jo. Už mám vyrobené. Craftingu sú. No. Vykraftím. Tak, vykraftíme. Daj to tam, ja to dorobím. Budeme potrebovať macerátor. Tento. Potrebujem na to toto. Sam bude taký dobrý a vykraftím ho. Máš ho? Kraftím. Máš aj flinty? Jo, mám. Tak to rýchlo kraftí. A môžeš ho vykraftiť. Macerátor. Počkaj. Ešte generátor. Dobre. Máme macerátor, ten si položím sem. A No, to generátor urobím. budeme potrebovať Baterku. generátor, Jak sa kraftí batéria? baterku a iron furnace. Zatiaľ si to pripravíme, lebo máme málo času, čiže zatiaľ... Dobre, sme tu, môžeme pokračovať. No. Čiže Ne, čo robíš? generátor, Daj. Daj to, tak. no. Ten položíme sem. My tu máme ešte pripravený electrical furnace. Tam položíme takisto. Pripravíme si diery na káble, samozrejme. Kábel ti dám. Káble máme tu. Vyrobím ti kábel ešte. Viacej. Neskôr si vyrobíme aj sklenené káble, tie majú menšie straty eučiek než tieto medené. Tak, to by mohlo stačiť. Tak. No. Tak a môžeme generátor naladovať. Nope. Ale to spravíme až potom, keď si vykraftíme sweatbox. My sa zatiaľ s vami lúčime. My to zatiaľ urobíme za kamerou, alebo A v druhom čus! dieli.